Ezoterika a okultný svet. Vedomosti a schopnosti známe len niekoľkým vyvoleným. Lenže kto je vyvolený, ak nie každý z nás? A kto si uzurpoval právo, aby prastaré múdrosti a chápanie vesmíru skrýval pred obyvateľmi Zeme? Problémom je, že sa za závojmi ezoteriky a okultného sveta neskrývajú len krvavé rituály parazitov. Nájdeme tam aj hlboké poznanie o človeku, histórii a celom vesmíre, potichu odovzdávané z rúk do rúk po tisíce rokov. Za tenkými závojmi na nás nečaká len svet démonov, ale aj svet anielov, bytostí svetla v každej forme a v každom tvare. V tomto skrytom svete existujú účinné spôsoby, ako sa chrániť pred čiernou mágiou, ako pracovať s naoko neviditeľným svetom, aby nás niekto s hlbšou znalosťou ezoteriky a so zlými zámermi nezranil. Boj svetla s temnotou nebol ešte nikdy taký viditeľný ako dnes, a to je už čo povedať. Témou pripravovaného podcastu bude tarot, vykladanie kariet, jeho história a význam. Pripravte sa na druhý rozhovor s Jarom Pávekom, vedomým a tiež zvedavým človekom, ktorý sa dostal pri vlastnom výskume ďaleko poza hranice mainstreamovej cenzúry. Trump the Don, back at it again. Shout out to the Trump Latinos. Gays for Trump, Asians for Trump, black for Trump, Jews for Trump. Whole damn world for Trump. Gang, gang. Excuse me. Well, we do want to turn now to a growing trend in gun sales in America. So far this year, the FBI has conducted more than 28 million firearm background checks, and among them is an increasing number of women. An industry trade group says women have accounted for about 40% of gun sales in recent years. Thank you so much for watching that brand new video. I appreciate y'all.